Takže čaute ľudia, vítajte pri ďalšom vlogu a momentálne sa nachádzame v Ski Gastein. Tu môžete za mnou vidieť, čo to je? Neviem, dobre, napíšem vám to dakde. A dneska sme sa vybrali do tohto strediska, lebo máme tu za úlohu natočiť, nafotiť im tu nejaký content na ich sociálne siete. Takže sme od nich dostali tieto 4 skipasy. A poďme sa na to pozrieť, ako to tu vyzerá. A ešte taká jedna vec, my sme vlastne teraz cestovali z Banskej Bystrice a cestovali sme asi okolo 8 hodín, išli sme už o 11 ráno, čiže bol to celkom taký záhul, ale sme sa striedali, že raz šoferoval som ja 3 hodiny a potom ešte Matúš, sme tu vlastne 4, celá taká crew natáčacia a som zvedavý, že čo nafotíme, natočíme, ja vám to budem aj tak ukazovať, že aj fotky sa budem snažiť dať do tohto videa a aj nejaké zábery, máme tu aj drona, máme tu aj GoPro a je minus 10, tak my ideme ešte do auta, ideme sa potom prezliecť a tam máme smer. Máš skipas. Kravnotariť. Ale a to nie je na meno? Skipas. Nie. A ja mám vždycky? A to už. Díky. To tam. Takže nachádzame sa už na vrchu Gasteinu, ešte sa dá ísť vlastne vyššie kúsok, ale tuto nás takáto lanovka zobrala až na tento vrch a pozrite, ako to akože vyzerá. Môžem natočiť? Vyzerá to tu úplne, že extrémne, kľudne to natoč. Pozrite sa, aký tu je ten freeride. Aha, ukáž aj sneh. Bum. Prašan. A ešte, tuto je naši členovia crew. Ahoj. Matúš. Hello. Tak, a ešte za kamerou. Ale, čaute. No a vlastne dá sa dostať ešte tamto na vrch. Úplne, to môžeme pozrieť možno neskôr, ale zatiaľ si ideme dať takúto štartovaciu jazdu, potom si dám GoPro a zoberiem foťák a ideme fotiť, natáčať, toto ešte chcem, jazdiť aha, a všetko. Toto chcem. To je takáto Gastein. No ale to nebude vidno. Gastein. Super. Tamto hore, niekde, sú ostatní našej crew a tu je Nika. Takže fajne, čakám teraz na nich akurát. Neviem, aký je zvuk, lebo nedal som si mikrofón, ale to počasie dneska špica fakt akože nádhera. No, teraz sedíme v takomto bare, alebo čo to je, v reštike a odlyžovali sme nejaký pár jazd. Koľko sme dali? Možno 2? Alebo 3, možno 4. Ale akože dosť dlho celkom trvá, kým vyjdeme hore tou lanovkou, ale zase dlhá je proste tá jazda strašne. A tuto si dali kolegovia nejaké jedlo, ale už to zjedli. Ale... A čo to bolo, povedz? Mali sme vývar za 8 €. Šošovicový prívárok v šálke. Šošovicový prívárok asi za 14 a štrúdľu. Štrúdľa bola fajná. Štrúdľa sa koľko? No, asi 8. Ty máš čo? Ja mám kolu. Coca-Colu. Zadarmo, lebo idem. To je na účet 100. Takže takto. Myslíte si, že... Musíš si dať... No a... Myslíte si, že tieto okuliare sú dostatočne veľké, alebo malé? Tu je porovnanie, počkaj, tu je porovnanie. Hej, alebo týchto. Hej, tu je porovnanie normálnych, ženských a potom ešte týchto detských. Takže tak.
Máme dojazdené, super. Najazdili sme okolo 20 km, odchádzame a zajtra sa teda sem vrátime a máme deň druhý. Ukážem vám teda ešte nejaké veci z GoPro a nejaké veci takto. A teraz ideme na ubytko a ukážeme si aj to, tak uvidíme, hádam bude dobre. No, sme naložení v aute. Všetci 4 a 8 minút na ubytko. A ideme sa pozrieť, ako to bude vyzerať, hádam to nebude taký šrot. A ak hej, tak to vyberala to táto ženská. Takže sťažnosti pôjdu úplne na stranu sem. OK, takže sme už na ubytku, vlastne to House Katarína. Je to vlastne blízko toho lyžařského strediska, kde sme boli, čo ste mohli vidieť, vyzerá to takto. A mali by to byť také apartmány, tak sa ideme pozrieť vlastne, ako to vyzerá. A mali by sme mať teda dve dvojité postele, hej, čiže by to mal byť taký apartmán, kde je viacero izieb. A neviem, či tam je kuchynka alebo takéto veci. Sa ideme pozrieť na to. No. Dobre, tak sa už nachádzame v ubytku. Vyzerá nejako takto. Čo bolo tam na začiatku? Záchod. Čiže tu máme záchod s košom. Kože na vecku. Potom tu máme kúpeľku. Hej. Veľký sprchový kút riadny. Vidíte? A potom tu máme jednu izbu. A bum, druhú izbu. A táto izba má aj výhľad, kuchynku. Super, akože fakt paráda. Čiže takto. A tuto je ešte táto. Wow, vyzerá to pekne. Myslíte? Dobre, už môžete ísť, už som to donahrával. Vyber si izbu. No, neviem. Strihneme si. Nie, to je jedno. A ty chceš ktorú? Tu je aj kuchyňa a tam je iba izba, tak nie, to je jedno. To prdele. Neviem, musím počkať ešte. Akože tá je menšia. Ešte na tamtoho človeka treba počkať. Ktorú izbu? Ktorú izbu si máme vybrať? Jedna alebo dva? Toto je jedna, toto je dva. No. Takže, kontrola. Dobre, tak môžem. Čaute. Tak či bude. To už nie je možné. Sme v tretej reštike a zase je dačo poza ruke, hej, toto 21.8., hej. A už sme mali, čo sme mali? Kolu. Mali sme kolu, raz poza ruke, potom tatárku. Keksy, tatárku, kolu. A teraz zase kolu. Proste v Rakúsku majú všetko poza ruke a zaplatíte za to 1 000 000 eur. Táto kola stojí 5 eur. 5 pojebaných eur je poza ruke proste. No, máme deň druhý našeho fotenia a jazdenia v Rakúsku. Vlastne teraz sme stali sme už skoro, hej, už okolo 7 je 8:52 a už balíme veci, bereme veci všetky a ideme zase jazdiť. A dneska ideme pozrieť ešte iný kopec, lebo už je otvorená taká lanovka, čo včera bola zavretá, takže uvidíme, čo to bude. To je dobré. Toto spravíme, no tuto takde. Hej. Pôjde? Áno, to nie je vlastne ani tak vysoko. Je to dosť nízko, lebo tuto dole nemáš vysoko, veď pozri sa. Tak a toto by malo byť teda všetko pre tento vlog. Bol síce trošku kratší, možno trošku tam bolo menej tých vstupov rozprávacích, ale za to viacej akcie.
A ak sa vám aj takéto nejaké vlogy páčia, kde ideme niekde, ukážem aj fotky, aké vám z toho vyšli a tak, teda nám, tak určite dajte like, follow a sledujte ďalej. Majte sa, čau.